piatok, 6. september, rok 2013. Nič nemám pripravené, len to, čo ma napadne, vám poviem. Som vlastníkom, spoluvlastníkom pozemkov, ornej pôdy, trávnatých porastov, lesných pozemkov. Mám ruky, som šikovný, mám ešte takú energiu, mám 51 rokov. Ale všetci mi hovorili, už ich ani nepočúvam teraz, nebavím sa s vami, lebo to nemá význam, som pochopil. Tak, že si mám kupovať drevo. Mám odnú pôdu, trvalé trávnaté porasty a mám kosu, mám osličku, mám šikovné ruky, hrable, motičku. Môžem mať zvieratka, ale povedia mi, veď si kúp, tak si kupujem mlieko, lebo nemôžem hospodáriť, nie preto, že mi povedia, aby som si kupoval, ale nemôžem hospodáriť, lebo ochrana životného prostredia v Mikuláši, v Liptovskom, tu na okrese, napísala, že si mám stužkami elektrickými ohradiť. No tak také ohrady, ja si myslím, že 1000 ročia ľudia nepoznali, iba teraz ste to vymysleli a tie slúžia naozaj nie svojmu účelu. A hlavne, ja na týchto pozemkoch chcem žiť, to znamená, na každej parcelke chcem mať plot, môže byť drevený, hociaký, ale chcem mať tam na každej parcelke to, čo sa tam hodí a čo je potrebné k životu. Senko, stavy pre zvieratá a tak ďalej. Nejdem to rozoberať, lebo nemám toľko času, už vám nemôžem venovať toľko. A sú ďalej chvíle, ešte okrem týchto súkromných majetkov, ktoré som zdedil od mojich predkov, že človek by mal byť aj duševne šťastný. A ja som šťastný len vďaka tomu, že som talentovaný človek a viem si vnútri udržať pohodu na základe dobrých myšlienok a úvah. A nie, bohužiaľ, ako ste povedali, napríklad včera som bol v Kauflande, chodím takýto zarastený, hej, ale som dobrý človek, čistý a tak ďalej. A išla jedna pani doktorka, nebudem ju menovať, neviem, či by to neurobilo zle. Dáke, mi niekto povie, že som zostrihal film. Čiže tu sú celé hektáre vyrúbané a je to v pohode, hej. Nikoho nepošlu na psychiatriu, ešte sa zavolajú navzájom predseda Urbáru s takými špekulantami a šikovnými ľuďmi do krčmy na borovičku a podobné veci, hej. Takže ja sa vôbec nehnevám, ale tá pani psychiatrička dneska, vám to poviem pravdu, včera ma veľmi prekvapila. Jednak slušnosť hovorí o tom, že sa máme zdraviť. Kúkal som na ňu dlho, lebo som jedol taký fajný koláč. Som si kúpil v Kauflande, s mliekom som zapíjal. Kúkal som sa na ňu úprimne s radosťou, že sa pozrie na mňa. Ani sa nekúkla na mňa a mne to nevadí. Len ak aj ona s ľuďmi nevie komunikovať, človek, psychológovia, politici, psychiatri, policajti, mne to nevadí, priatelia. Ale toto je váš štát. Takže vy vlastne sa navzájom do krčiem ešte voláte. Nie aby vás zavreli, ale nie do psychiatriu a do basy, ale aby vás zavreli niekde medzi 4 steny a porozprávali vám, že táto príroda by sa nemala takto ničiť. Čiže ja to skrátim, ja som neprišiel sem kritizovať, ale vám poviem. Vytýčovacie body som niekoľkonásobne zabíjal latky, meral som to. Hej, všetko som robil tak, ako sa má. A stále je to zničené. A to mne už nerobí problém. Mne to len dokazuje, prečo od detstva som mal nezodpovedané vlastne moje otázky, moje neznalosti. Je to vo vás, v ľuďoch. Slovenská kultúra je naozaj na určitej úrovni a ja si už dávam pozor na vás, pretože to nemá význam. Príde ku mne niekto, tu máš fľašu. Ani netuší, že som v živote nepil alkohol. A ešte sa mi zdraví potom, bez omluvy, bez všetkého.
Takže tak, videli ste, mlieko si kupujem, drevko si mám kupovať, to si veru ale nebudem. Takže taký je život tu okolo mňa. Urobíme trošku videjko z celého tohoto prostredia, čo sa píšite na vašu tatranskú prírodu, ale spravodlivosti sa tu človek nedovolá, akurát vo svojom srdci a vo svojej mysli. Lebo ja viem moc dobre, čo je blúd. Tamto asi niekto má niečoho veľa. Škoda, že nie som tam, aby som videl, čo to tak kadí. No, bo oheň je dobrá vec, ale ten by sa mal používať čo najmenej. Takže volám sa Juraj Staron Šimko, alias George Christopher Šimko, keďže tu je toľko staroňovcov. A len týmto videjkom chcem poukázať na to, že ak nemôžem svoje súkromné majetky oplotiť, čo ochrana životného prostredia vlastne zamietla, tužky si môžete do vlasov dať, alebo niekde, kde vy chcete, doma, ale ja ich nechcem. Ja s tužkami nebudem chrániť dobytok, ktorý má stovky kíl a ktorý, keď vypadne prúd, to pretrhne, odíde, alebo medveď, keď príde, tak ani elektrika nepomôže nikomu. To znamená, že chcel som vám ukázať, ako sa mi tu žije na Slovensku, a aby ste zo mňa už nikdy nerobili blázna, pretože nie som blázon, ale som človek, ktorý chce od malička pracovať, tvrdo pracovať. Ja mám 51 rokov, ledvie zdvihnem 100 kg a dakedy som dvíhal 150. Takže ste vlastne teraz, keď som už starší, mi dali pôdu, čo doteraz sa nepodarilo, pomreli všetci predkovia, komunisti sú vo funkciách a ja si nakoniec tú pôdu ani nemôžem oplotiť. Takže predstavil som sa vám, ukázal som vám, o čom je tu život a myslíte si o sebe, čo chcete. Ja si o vás myslím iba to dobré, hej, že ste sa narodili krásne malé detičky, nevinné a že spoločnosť okolo vás spravila to, čo ste sa stali a čo tu narobíte, hej. Kosíte tu trávy, krmíte zvieratá, ktoré predá, niekto ani neviem kde komu, hej, a vy si robíte so svojimi pozemkami, čo chcete, pokiaľ to nie je nebezpečné, okrem ten urbár je nebezpečný, ostatné veci mi nevadia, to je len pre vás nebezpečné, lebo vám stále berú z tej pôdy a nehnoja vám to, takže to je len taká maličkosť, hospodárenie o inom, nie len brať, ale aj dávať. To znamená, že moju pôdu aspoň tento rok nespásli dobytok, ešte tam hore vám poviem, teraz pôjdem druhé videjko spraviť, ak mi vydrží baterka. Tam mi skosili a odviezli seno. A boli tam také vysoké, takéto velikánske trubky hrubé, pozinkované. Takže mne to nevadí, ale týmto dokazujete, čo máte v tých hlavičkách, čo vaše zmysly vnímajú a ako dokážete zhodnotiť a vyhodnotiť vlastne tie okolité veci, čo vnímate a čo z toho urobíte. Pochopte, nakoniec vám ešte niečo poviem, lebo mňa to vôbec netrápi, ale aby som vám pomohol. Ak ja rozprávam psychiatrom, že som nemohol kvôli vlastnému bratancovi, kvôli zákonom a tak ďalej hospodáriť a chcel som a vzal som si najhoršiu časť močiar, čo som netušil, pravdu som hovoril, že je to chránená časť, alebo že som to nemal a naozaj som nevedel a oni povedali, že je to blúd. Preboha, ja som nikdy od malička nikomu neklamal vo veciach, ktoré boli veľmi korektné, dôležité a tak. Zaklamal som vtedy, keď som človeku zachránil niečo, hej. A potom som to priznal, keď sa vec zachránila. Ale to sa stalo málo kedy a radšej to riešim ináč, hej. Dá sa ináč vymyslieť spôsob, ako určité veci zachrániť.